Dobré ránko. Keď tak nad tým rozmýšľam, priatelia, včera na konci vlogu som sa ani nerozlúčil s vami a rozmýšľam, že som bol na obraze asi len ten vstup, čo som natočil ja telefónom. Lebo keď som prišiel domov, tak som chvíľu kecal s Dubím a išiel som hneď spať. Včera som to flákal, dúfam, že dneska to bude o čosi lepšie. A dneska dúfam, že bude na stanici pán z Nota Bene, ktorého chcem potešiť. Pane! Je skoro ráno, tak si to rozmyslíte, aby ste tam boli. No. Teraz sedím vo vykúrenom aute, čakám, kým pristavia vlak a tam oproti už stojí taká skupinka ľudí a je tam jedna pani a ona vždy si sadne na to miesto, kde sedím ja, takže musím ju teraz predbehnúť, aby som si tam sadol ja. Lebo to miesto je najlepšie, to je taká dvojka len. A je tam strašne veľa miesta na nohy. Ostatné sedadlá v tom vlaku sú štvorky. A tam sa proste človek natlačí strašne s ostatnými a nedobre sa tam proste sedí. Jednoducho musím sa pred ňu nasurovo nastoknúť a sadnúť si tam ja. Nebudem brať ohľady. Chcem byť sebecký dnes ráno, chcem ešte dobre spinkať a natiahnuť si nohy. Dobré ráno, ahoj. My sme sa práve vrátili zvonka, boli sme cíkať túto so slečnou, ktorá mi tu ňucha neporiadok, musím to ísť upratať. To som si čistila tašku a to zostalo neporiadok. Idem, akurát som ich doniesla zvonka, umýli sme si nožky a ja teraz idem do obchodu, lebo v letaku Jisku, ktorý tu niekde mám, je v letaku nakreslené také šitičko a majú ho len za 3 eurá. V tom šitičku sú aj nite, aj špendlíky, aj zicherky a hlavne ihly, ktoré neviem nikde zohnať. Takže si myslím, že za tú cenu 3 eurá je to super cena. Idem to tam pozrieť. Tichučko. A hlavne kvôli tým ihlám, ale je super, že sú v tom teda aj tie nite, špendlíky, aj zicherky, tie sa vždy zídu. No a potom sa idem pustiť do ďalšieho pečenia. Už to tak vyzerá. Konečne som si dneska našla kúsok času a písala som na Instagram taký ďakovný post za tých 10 tisíc. Ja sa z toho strašne teším, len teraz je toho tak veľa, že úplne nemám čas to nejak extra prežívať. A písala som tam aj to, že určite urobím aj nejakú giveaway alebo súťaž alebo niečo také za tých 10 tisíc. Len teraz beží na mojom kanáli giveaway vianočná o sviečky Yankee Candle. Ak neviete, tak môžete sa tam pozrieť a skúsiť šťastie. Takže tak, no a veľmi sa teším. Som to akorát dneska písala, že 110 videí a 2,5 roka to trvalo. Tiež som tak premyšľala nad tým, že dúfam, že vám niečo tie moje videá dávajú. Ako tie kvietkovcovské určite, lebo to tam píšete stále, ale dúfam, že aj tie na mojom kanáli sú nejakým spôsobom trochu hodnotné, že vám niečo dali, nejaké informácie, alebo trošku vás rozosmiali a tak. 2,5 roka, to je neskutočné, úplne nad tým teraz premyšľam, že strašne dlhý čas, ale väčšinu z toho si ani neuvedomujem, že prešiel ten čas, lebo som bola vtedy v nejakej inej stratosfére. A čisto náhodou akurát prechádzam a našla som tu 10 tisíc! Mi stále ukazuje šípka týmto smerom. Asi idem opačne. Našla som ho. Super. Pani povedala harom, tak som jej dala 3 eurá a teraz idem domov piecť. Tento rok urobím aj vločky. Ale dosť ma bavia tieto hviezdičky.
poď ku mne, poď. Aj Loluška, chce ísť ku mne, poď sem. Bibi, Sofa ju stále obťažuje. Nedá ti pokoj ani na sekundu, však, ani na sekundu. Napadlo ma, že som vám vôbec nehovorila, ako dopadli niektoré dobré skutky. V prvom rade postielka. Našli sme už maminku, ktorej sa zíde aj ostatné detské vecičky. Hoci čakala, že to bude dievčatko do poslednej chvíle, bude rodiť asi za mesiac. A iba pred pár dňami jej povedala pani doktorka, alebo pán doktor, neviem, že to bude chlapček, takže nakoniec takto. Čiže všetky dievčenské veci, ktoré tu sú, musíme dať ešte nejakej inej mamičke. Ale tejto pani dáme postielku a nejaké tam ešte vecičky, čo som vytriedila, také neutrálne a na používanie, teplomer do vody tam myslím a takéto veci. Takže to. A ona asi zrejme zostala sama s babetkom a žije v cudzom meste, ďaleko od rodiny, takže bude to mať trošku zložitejšie, ale rodičov má tu v Bratislave, takže sme sa dohodli, že keď sem príde za také necelé 2 týždne, tak jej to pôjdeme odniesť do Bratislavy. Takže som rada, že aspoň takto jej to pomôže. Ahojte priatelia, už som stopal, že ponočnej, ale podennej a cítim sa super, pretože už len dvakrát ráno budem vstávať a máme zimnú dovolenku vianočnú, wow. Chcel som vám povedať, že včera vo vlogu, včera vo vlogu sa stalo také nedorozumenie, že ja som tu natáčal na tejto istej ulici, kde teraz stojím pri autobusovej stanici video, ale nejak sa mi nedopatrením asi neuložilo, alebo neviem, čo sa stalo, pretože Duby mi písala, keď ho strihala, že ho nevie, že proste, že tamto video jednoducho nie je a že nemá to ako zostrihať. A ja som včera hovoril, že tuto na autobusovej stanici býva pán, ktorý predáva notabene a on je strašne milý a taký úslužný a každého pekne pozdraví a ja som mu chcel včera pomôcť, že som mu chcel, vlastne chcel som od neho kúpiť jeden ten výtisok časopisu notabene a chcel som mu dať niečo navyše ešte, nech si kúpi nejaké papanie alebo nech sa nejak zohreje kávou, čajom alebo niečo a hovoril som, že tu nebol včera ten pán, že vždy tu je na tejto autobuske a včera tu nebol a hovoril som do toho videa, že skúsim to dnes, že dnes tu určite bude a ako pozerám, ani dnes tu nie je. Vždy ma tak rozveselí na srdci alebo ma tak poteší ako keby, keď idem okolo neho a on sa tak usmieje a každého pekne pozdraví. Je tu, pozrite sa, je tu, tak idem za ním, zoberiem časopis a poteším ho trošku. Veľký fešak tento pán, kúpil som notabenke od neho, ďakujem veľmi pekne. Prajem vám šťastné Vianoce. Pekný hlasný večer vám prajem, príjemné, šťastné a veselé Vianoce vám prajem. S roztomilými radosťami vianočnými. Ďakujem. Ďakujem vám taktiež, dovidenia. Majte sa. Úplne sa teším z toho ľudia, že pán bol ochotný a súhlasil s tým, že na chvíľku pôjde na kameru a zaželá vám veselé Vianoce, pretože jeho hlas je strašne špecifický a mne sa strašne proste ľúbi a je to proste taký veselý človek a snaží sa vždy teda rozveseliť tých ľudí a myslieť pozitívne. Takže veľmi si ho za to vážim a týmto ho ešte raz pozdravujem. Ahoj. Ahoj. Hráš? Trošku, chvíľku, lebo mám potrebu. A čo? Hokej. Hokej. NHL. Pozrite, čo som našiel v mikulášskom balíčku. Moje obľúbené. A dal som si jedno pred chvíľkou a proste teraz sa toho neviem dojesť. To je úplná droga. A povedal som Dubine,
že si to prajem aj pod stromček na Vianoce, ale keďže je to tak silno návykové, že som si dal jednu a musím si dať ďalších 10, proste nedá sa to zastaviť, dokým asi nezjem ten balíček, tak to dovtedy budem smulovať. A vlastne som stratil teraz niť, čo som chcel povedať. Čiže asi nechcem to pod stromček, lebo je to hrozné. Pozrite, už som teraz, ešte som ani jeden nedožul a už si musím dať ďalší, hrozné. Ale keď oni sú také dobré, poznáte to, že? Chocobons to je proste, oh. Ľudia, idem už spať, ale ešte predtým ma čakajú nejaké výbavovačky na nete. Takže si berem týchto mojich dvoch jablčkových pomocníkov a idem ešte študovať a odpisovať. A potom idem sladko zaspať, pretože som celkom unavená. Dnes som do pekela, takže toho bolo dosť. A zajtra nás čaká zase ťažký, náročný deň, ale dúfam, že bude plný pozitívnych momentov. Dúfam, že sa budete pozerať a my sa na vás budeme ako inakže tešiť.